Hej, čaute, dáme páni, dneska točíme ďalšie video, dneska točíme takto video za Brawl Starsu. Pustíme Brawl Stars a ideme na to si zahrať poriadny Brawl. A dneska mám pláne hitnúť asi 2800 pohárikov a to bude tak, neviem, 15-20 minút trvať. Získal som tohoto Brawlera, nie Brawlera, jeden nový skina som si ho kúpil, no 2800 už mám sa ľudia. A ja až mám nejakého friendíka. Dobre. Tak ideme sami hrať. Čo nám tam zbýva? Počkajte, dáme si troška tikšie Bravo. Aby ma bolo viacej jasne, že viac počuť. Takto. Takto je dobré, aby ma bolo aj troška počuť. No jediný tu mám Silver 2, keď tak môžem ísť. Piu, ja hen ten typeček. Piu, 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 piu. Tam hen ten Brawler je dobrý, ten čo robí, že piu, piu, piu. Za 1008 hápov mi zostalo ľudia. Trošku mám ešte kašel. Už troška, už veľa nekašľam. Plus 13. Nedáva to furt iba plus 13, lebo čo som figný. Som proste dobrý hlad s týmto, to vám poviem. Budeme celý čas hovoriť takto. Do boje, ideme na to. Do boje, dobre, nie re, do boje, boje. Keď nevieš povedať rád, tak povieš iba. Do boje, dávame menej vám, chlapci. Dostávate nejaké asi, aj bull ide po nás, pohode. Ja to nezajíma, lebo ja mám dobrého Brawlerika. Dneska som ho dostal. No, nie Brawlerika. Dobre. Dobrý typek. To je tá tipka, taká. No, tak toto je taký na nič Brawler, ten, čo typek ide proti nám s ním. Dobre, násilí sa ho dalo. Neviem, ak sa voláka. Možno niekto z vás bude, napíšte do komentárov. A vyhlásím súťaž, že napíšte svoje nieke a ja si vás pridám a môžeme si spolu zahrať Fortnite alebo Brawl Stars. Bo napíšete Brawl Stars nick alebo Fortnite nick. No, tento Lisa to možno neprehrá. No daj prehrá, ja si že to je taký dobrý hráč s tou mám kašľanoka. To je iba tak malo, to je nás. Musím zaklopať, že vám takéto dobré veci mi dala. A ešte môžeme namiesto knockoutov si zahrať. Viem, že by ste chceli rankedy, ale ja nejdem rankedy, lebo Peonixy a toto sú Creators, alebo jak sa volá. Toto bol update, čak toto vám určite ho poznáte už všetci, alebo hrávate všetko Brawl Stars, alebo nehrávate, neviem. Ideme na nich. Podľa mňa tento Brawler je najlepší na tieto. Ľudia, zomrel som, všetci. No sa hovorí, že zdochol som, ale nevadí. Dobre, musíš to dať. Musíš to dať El Primos do. Daj!
Daj mu! Musíš ho rozbiť. Chlape. Tak to dobre využil si tú abilitku. Ty Frank. Tak ten Frank je inak slabý. Ale nice. Nice ľudia. Musíme to dať. Dúfam, či to dáme. Dáme to sem. Lebo tam pôjde. Gigi. Musíš dať. Musíš im narvať. Bengy, daj im. Ja som sa zakempil na ten chlapec. Dochne ma. Poďme takému tupcovi. Čo vám poviem? Knok. To je iba na XPčka, no tak to nebudem hrať. No to nebudem potvrdzať. Wipeouty ja nehrávam. Hasty. Takže s nejakým typkom, ja to neholívnem, alebo takýmto typečkom nebudem hrať. OK. Líbal sa to od neho. Tak ma bude spánovať. Čo nechcem, som ho dal projekt, ja nechcem sa hrať chlapec. Game grabite ma nebavie. No takto knockoutíky. A dúfam, že tam dáme pár vínov aspoň do tých 1000 či 2900. Ja, dneska som získal dva skiny na to, čo máme v týme. Toho. Neviem, jak sa volá. Ten typek. Takže Duži. Alebo jak. 300 zápok mu zostalo a ten typek nemeril na neho, keď bolo ho vidieť. No, nebudeme sa sťažovať. Jak som ich tam vyrval? Všetkých. No tak tento. Kido ho zostal. No, farby zbehu. V tom týme sú dvaja tí istí. Hentom. Ide. Tým myslím. Na toho som dneska získal 2 skiny. Easy win. Sme ich tam normálne vytrhali. Plus 13 zase, jak vždy. U mňa je menej ako plus 13. Ja moc bravo, takže nehrávam, teraz som ho nehral 2-3 dní alebo 4. Mal som si zobrať rýchlo na miesto toho. Chlapec. Dobre, zachránil ma, 8 bitek. Dobre. Jak to, že nezomrel? Toho nitu musíš dať. Na toho nita som dostal. Na toho som dostal skiník. Poriadný 2. Taký zelený, ktorý mení takedy farby. A potom som dostal ešte taký... neviem ešte aký. Ešte tento, no. Tento panda. Určite sú to nejak normálne skiny, ale ja som za ne tiež rád, lebo akože lepšie mať nejaký skin ako žiadny. A prečo išiel zase po mne henten El Primo is here. Tak ten dostáva. Ten Frank ho vykili. Toho Franka inak musel naštvať to, jak mu dali. Okay. Budeme mať dneska starú drobu, lebo dneska som radosť. Dobre, takže ľudia, ešte dohráme 2 kola dáme ešte a už budeme končiť, budeme.
OK. A prosím, nech tie 2 alebo 3 kola nech máme vin. Hádžeš. Aby ste vedeli. Tak toto treba hádzať furt. Aby ste boli opravní. Tá to dostala. Ja nemám rád El Primo, takže... Lebo El Primo is here. Jak som ho vypočítal? Ja idem na miesto. Dostali ste. No, už zostala iba táto. Nice. Ten way to help. Ten dal druhého typka. Vyhrali sme? Kámo, nechcem dať tých 2900. A potom, keď už pôjdem na 3000, dostanem 25 kreditov a potom budem mať za chvíľku potom takého ďalšieho brawlera. Neviem, jak sa volám, potom vám ukážem. Až nezabudnem na to. Dobrá taktika s týmto wizardom, s týmto wizard skinom, toto urobiť. A tam najviac typci chodia, takže dostanú dobré hity. Víš, stačí tam strieľať furt iba s týmto wizard skinom. Lebo tento wizard skin je extrémne super. Na takéto trajošení. Na takéto... Ale keď ti dá Piperka za 2100 alebo 2900, no tak si dead proste. No a tento typek neútočí tento bull. Čo poviem na takýchto hráčov? Tak to sme prehrali, lebo ja mám teraz toľko hráčov a kovacích. No, keby aspoň nenavkovali, vieš, akože ľudia... Takýchto ľudí nemám rád, taký ten Pearl. Nechod do fajtov furt! Akože, môžeš to vysvetliť. Tak ten typek je dead. Nice. Tento DJ Frank, tomu musíme narvať. Pozri, jak zdrhá ten Frank. Lebo sa nás bojí proste. No poď. Frank. Frankoš. Felenkoš, plenkoš. No poď. Tento dúsup dal. Teraz všetci typci inak to tryhardujú. To vždy tak prvé kolo to netryhardujú, ale potom začnú tak tryhardovať, že to nemáš šancu ani dole ťa nemajú dať ani. Piperka? Dostala. Pipera dostala. Bull, daj im. Dory. Minus 2. To je také. OK, do aviny. Ideme. Toto bude posledné kolo a idem. Už končíme, OK, ľudia? Lebo potrebujeme si aj troška akože oddychnúť a Brawl Starsu. Come on! El Primo is here, dal. Ouch. El Primo is here. Ja, El Primo to rozbil. Laguje troška mi filmečka. No, El Primo is here zdochol. Ani ja. Nervy. Fakt.
Bol? Nie, prečo idú všetci a po mne? Môžeš. Vy zduchnete. Dobre, tak tento má takú dobrú. Puš. Spear bullet. Nech skape. Nech skapu števky. Hnusné. Jem ešte raz. Dobre. Troška som bol chvíľku afúka, lebo som bola čo. Dobre. Môže mi prestať padať Wi-Fi, pritom ja to úplne vedem. Fakt, nervy. El Primo is here, daj mu. Nice, aspoň. El Primo není blbý. Aj keď toho... Toto daj preč, to nemôže tam ukázať. El Primo is here, musím už tak skapať iba. Kus. Tak čau ľudia, zajtra sa uvidíme možno pri ďalšom videu, ešte vám ukážem tohoto Guna, alebo jak sa volá? Gono? Neviem, ešte sa to načítava Gene. A čau, pa.